Takže čau ďudia, v tomto videu sme zase na našom druhom kanáli Fuzi Extra. Ľudia, sme veľmi blízko k 9000 odberateľom, fakt, že pár odoberateľov, takže daj tam ten odber, ak si to nový a nezabudni zanechať notifikácie, uh, aby si proste aby si neprišiel o ďalší denný kontent a takto z FIFA 21. Takže ak si tieto videá páčia, ja zanechaj like tiež a ak myslíš náhodou podporiť a získať nejaké tie výhody, ako napríklad videá exkluzívne na tento kanál, budú tu čoskoro Q&A pre členov a tak ďalej, také exkluzivity, tak môžeš sa stať členom kanálu, sa všetkým pripojiť sa dole pod videom. Díky všetkým členom za podporu, obzaž pozimu za jeho premium členstvo. Takže dneska to je veľký deň, je to samozrejme piatok a to znamená, že nám tu vyjde Once to Watch Team 2 vidú určite podľa mňa ešte im asi vidia nejaký ten objektív, čiže nejaký objektív hráč I guess. Um, vidie podľa mňa SBCčka, ukážeme si aj, že aká. Už vlastne dneska jedna SBCčka vyšla, takže na to sa všetko pôjdeme pozrieť. Takže sme priamo v hre ľudia a dneska po obede vyšla SBC a to konkrétne prvý Bundesliga Player of the Month, takže tuším za september to je, ak sa nemýlim a to je Andrej Kramarič. Takže je tu na 30 dní, čiže na mesiac, máte na neho čas, ako chcete na to spraviť, hej, a takto vyzerá jeho karta. Takže e, 177 cm, strední strední, skily, skilly, a weak foot, 77 rýchlosť, 88 strelba veľmi dobrá, prihrávky OK, dribbling perfektný tiež a fyzická sila ako dá sa. E, vyzerá ako v pohode karta, celkom že akože sa mi pozdáva, Um, a konkrétne požiadavky na neho ľudia, ako môžete vidieť, sú iba jeden segment, 84 rating, uh, jeden team of the week hráč, jeden bundes hráč a 75 chemistry. Um, čiže... Celkom sa mi pozdá táto karta, lebo ako na túto fázu Fifi, keď si to tak zoberete, dá neho, dáte na neho možno, čo ja viem, lovca, poďme sa napozrieť na footbin a vyzerá ako dobré heučko. Prípadne by sa s neho dalo možno aj ezo spraviť, akože fakt toto ako vyzerá ako dobrá karta proste, a pozrieme sa na futbine, koľko presne stojí. Takže na futbine, poďme si ho rozkliknúť, uvidíme, aké chem style by na ňom mohli fungovať. Takže um, potrebuje ten pace boost rozhodne, hlavne tá sprint, proste ten sprint. Takže ako chcete rád na horote, si myslím, že asi lovec bude najlepšia možnosť. Tribling má už good, fyzickú silu má v pohode, dá sa, prihrávky má v pohode, a strely proste a rýchlosť budú dosť slušné na to, aby zvládol ten hrot. Ale čo by, ma, čo by mohlo byť tiež podľa mňa celkom zaujímavé, celkom v pohodičke, je toto tu. Hej, akože SOZKO 86 rýchlosť, 88 strely, to je bol čo tu ukazuje futbin a 86 pri akože dal, dal by sa na SOZK, zahrať. možno trošku long passing by bol problém, ale okrem toho, akože sa pozrite na tú kartu. Hej, ako len, len hovorím, že ako mohlo by to byť celkom zaujímavé, že nemuselo by to byť vôbec, ale že vôbec zlé zahrať na Uh, pozrieme sa ale na Foodbin ešte na cenu jeho. Vlastne tu nám to písal 46 tisíc píše momentálne uh, túto Foodbin na Playstation, Takže tých 50k za neho šupnete, je to 86 retit karta. Akože podľa mňa to není zlá SBC, není to pre mňa ani zlá hodnota. Akože keď máte Bundes tým, čo tam vlastne máte? Máte tam Halanda, máte tam Levandovského a neviem, či niekoho ešte veľmi opäť tam akože máte, ty vole. V Bundeslíge tam asi není toho nejak veľa na výber, na heučko konkrétne. Myslím, aspoň z hlavy si neviem vybaviť nikoho ďalšieho. Hej, ako Halan 70k, drahší proste. Okrem toho tu môžete napríklad dať, ja neviem, Roysa na heučko, môžete konvertnúť, on ja tuším SOZ tento rok, nie? Hej, Royce, ktorý je tiež drahší. Podľa mňa ako toto je dobrá cena, keď sa pozrite na alternatívy v Bundesliga. Hej, podľa mňa je to dobrá cena za v pohode kartu, um, takže ako not bad SBC si myslím osobne. Takže, Takže tak, takže to je všetko, čo dneska vyšlo pred 19. Teraz sa poďme pozrieť, čo vyjde o 19. Takže toto by malo vy, samozrejme tento tu, toto je Team 2, na ktorý sme sa už pozerali vo včerajšom videu. A čo asi vyjde dneska, predpokladám, v SBC, čo sama jej potvrdila, túto s Evertonom, James Rodriguez a môžeme vidieť, že um, je tu, že SBC, čiže pravdepodobne toto je SBCčka, ktorá dneska vyjde, predpokladám. A potom asi už len nejaký objektív hráč ešte vyjde, čo nevieme, čo bude. Takže, takže to môžeme očakávať teraz, že čo to bude. A hlavne ma zajímajú celkom objektív, či, či nejaké tie komunitné objektív pribudnú, alebo čo tu bude proste. Myslím si, že dneska by mohol byť dosť dobrý deň kontentu, proste dosť veľa kontentu by mohlo výjsť dneska. Takže poďme sa na to všetko pozrieť ľudia spolu. Uh, máme 5 sekúnd, 4, 3, 2, 1 a máme 19. hodinu. Takže najprv poďme pozrieť Objectives. OK, áno, dobre, musíme to... Musíme to refreshnúť. Malo by sa nám to už refreshnúť. je to refreshnúť. Takže z hviezdy. Žota. Vyzerá, že hráč predsa len nevyšiel. Takže možno vidia až o 5 dní, keď skončí tento. Maybe. Let's see. Druhý týden bronz je to tu. Takže áno, takže sa to refreshlo normálne. Máme tu druhý týden bronz. Um, vyšlo ešte niečo? Z bestie toto tu je. OK. Dneska nevyšiel žiadny hráč, nevyšlo nič, vyšlo vlastne len toto tu. Lenže druhý týždeň proste len XP veci vyšli. To je zaujímavé. Ú. Bolo tam, že Haaland vs. Felix. Uh, vyšli, vyšli asi nejaké tie, tie objectives, čo som ja spomínal. Každopádne musím resetnúť FIFA ľudia, takže rest in peace, diky, to čo bolo ty vole. Každopádne. Um, vyšli, vyšli, videli sme tam, že tam vyšiel ten, uh, ten taký, čo som hovoril, tie týmy, alebo tie komunity, tie komunitné objektív vyšli konkrétne tuším tým, že vy si vyberiete, že buď chcete ako keby hrať za Felixov tým, alebo Halandov tým a budete plniť objectives dané tomu proste, podľa toho, že keď tam bude, keď si vyberiete Felixa, tak predpokladám, že tam bude niečo, že napríklad dajte góly s portugalskými hráčmi, z Atletica, Madrid, bla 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 dostanete nejaké peky, nejaké XP a ak váš tým, proste hráči vo vašom týme budú plniť tie objektív častejšie a viac, ako v tom druhom týme, tak dostanete aj nejakú lepšiu odmenu ešte ako keby ako tým, čo je celkom cool koncept. Takže... Uvidíme, čo to presne obnáša. Dúfam, že už mi nekračne hrá, to čo bolo? sa ešte nestalo že by mi to krešlo takto proste, že som klikol, že Objectives a RIP. Takže poďme sa pozrieť, teraz nám tu tá určite aj loading screen, kde nám to spojil, nejaké SBCčky, či vyšiel ten Chames alebo nie, ale pozrieme sa na to. Uh, takže Jota je tam, uh, áno, vyšiel Chames Rodriguez, môžeme ho vidieť tam napravo, výzvy tvorby mužstva, takže Chames Rodriguez vyšiel, vyšli samozrejme, vyšiel ten druhý tým, no a my sa poďme pozrieť, please, no tak, dobre, už nás to tam snaď pustí, takže OK, takže hráč nevyšiel v Objective. Ale, vyšla toto tu komunita. Ukáž? Alebo aj nie. Akože, alebo aj nie. Alebo aj nie. Počkej, musím dať, že pokračovať? Pokračovať. Aha, dobre, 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 dobre. Erling Haaland vs. Joao Felix. Haaland nebo Felix, ktorou z veľkých fotbalových hviezd si vyberete po prozískaní nároku na odmeny dokončete alespoň jeden úkol v rámci tímovej udalosti. OK. Takže vy si vyberiete a vidíte, máte tu tímová odmiena je prémiový zlatý balíček. Okay. Um, dobre, tak ja si vyberiem napríklad Felixa Ja na tomto účni nejako moc nehrám Takže je mi to jedno, zoberieme Felixa Napríklad, hej Dostal som Felixa na hostovanie, Aby som s ním asi mohol plniť nejaké objectives okay. Takže nasedem zápasové hostovanie Felix A máme tu, vidíte, že týmy sa to volá Ako som vám vravel Čo teraz? Takže vyberte tým, dokončte úkly a bojujte o odmieny Takže máme tu, uh, vidíte, že toto sú vlastne tie pr pr Môžete to tam vidieť Priemerné proste týmové XPčka a vlastne jeden bude prvý a jeden bude druhý. A ten, čo bude prvý, tak vlastne asi dostane, čo, ďalší 7,5 kapek? Alebo teda 7,5 kapek asi dostane ten, kto vyhrá? I guess, niečo v tom zmysle. Uh, dobre, no a poďme sa ale pozrieť na tie úkoly, proste na tie objectives, čo musíte k tomu robiť. Um, čiže ak chcete, nejakú, ak chcete tú odmenu dostať, tak musíte aspoň jeden z týchto objectives spraviť, aby ste dostali tú odmenu, ak váš tým vyhrá. A plus, ak spravíte všetky, dostanete premiu balíček hráčov Electrum prihrajte na 5 gólu s hráčom Atletica Madrid v režimu Squad Battles A musíte použiť aj choreo Atletica Madrid, aha. OK, interesting. Tiež musíte, Tu musíte použiť znak. Takže počkaj. Vy to musíte robiť v určitom poradí. Aha, vy to musíte robiť v určitom poradí. Takže musíte získať choreo. To získate... Choreo odomknete tu. Takže najprv musíte spraviť... Najprv musíte spraviť toto. Potom musíte toto spraviť potom musíte spraviť toto a potom musíte spraviť toto. OK, takže je to ako keby naopak, musíte ísť dola až hore a potom to proste, OK, akože cool, I guess, hej. Dobre, to sme mali všetko ľudia k objectives, takže not bad je to tam tuším na týždeň, ako zaujímavé, uvidíme, čo tam bude ďalej proste takto. Poďme sa pozrieť na toho Chamesa, čo budú chcieť za požiadavky a či ešte niečo vyšlo. Takže Chames Rodriguez, tu je jeden segment, je tam na 4 dní, poďme sa pozrieť, či ešte niečo. Toto tu tuším stále bolo. Um, Odegard sa vraci. ok, takže toto vyšlo. Dobre, takže vyšlo vyšiel Odega sa vrací 30 kápek untradeable. Poďme sa pozrieť, snad nie nejaké úplne šialené po, o, požiadavky. 75 rating, 85 chém. Uh, OK, OK, ako dosť chem, ale žiadny nie veľký rating. Asi by som to spravil, keďže je promo, aj keď je to untradeable, proste nikdy neviete. OK, a vyzerá, že to je všetko, takže poďme sa pozrieť len na toho chamesa takže má dvojdičkovú weak food, dvojdičkové skilly, ako, je to zaujímavá karta, hej, ako, neviem, kebyže na ňo dáte možno lovca a máte ho na sz tak akože v pohode, dá sa to možno prežiť tá rýchlosť, um, ale tá weak food je ďalšia vec, že, hm, mm, takže I don't know, dúfam, že nás za nebudú chcieť nejako veľa, poďme sa pozrieť. 82 ratinga a jeden toto hráč. jo, to je menej ako kramari že? Ok, ok, to je cool, to je podľa... podľa mňa to je v pohode, Myslím si, že na prvý pohľad, nie, keď sa pozriem, tak podľa mňa je to férová cena, ajgez, nie? Poďme sa pozrieť, že na futbine potom, koľko nám to dá. Podľa mňa, podľa mňa to je good. Ja si myslím, že to není predražené, to je podľa mňa akože chill. Takže, takže tak. Jednu vec sa chcem pozrieť ešte, a to sú, či vyšli nejaké promo peky, lebo ja možno budem otvárať dneska na streame, let's see. Uú, vyšlo 8... 30, 25 kapekov ľudia, takže to znamená, že ja budem e, dneska streamovať asi, dneska niekedy večer, možno o 9. 10. I don't know, budem streamovať nejaké tie možno rival zápasy plus pack opening, kde otvoríme týchto 8 25 kapekov, keďže vyšlo, vyšlo, vyšlo to watch proste nový tím a ešte máme zvyšné FIFA point, ok, takže len tak, aby ste vedeli, bude určite stream, dám vedieť na sociálnych sieťach kedy, no a poďme sa pozrieť. James Rodriguez. Um, takže 82 rating a toto v že? Um, hm, hm, hm. Kde by sme mohli nájsť nejaké také požiadavky? Že viete, že porovná si to, že koľko to bude fakt stať. Takže 82 rating potrebujeme nájsť. 82 rating ideálne. Nejaký squad. No tak poď nejaký. 82, že by toto bolo niečo podobné, ukáž. Tuto potrebujete 82 bez informu. Takže toto stojí... Uú, ok, takže 11 000 z informov ľudia 20 tisíc? Iba 20 tisíc zacháme sa, hej? Jo, ak je to 20 tisíc, ak to bude 20 tisíc, tak to je akože podľa mňa GG, to je ako podľa mňa slušné. Hej, lebo ako, povedete sa, hej, napríklad jeho inform, ktoré je na pekačku, čo je fakt o ničom pozícia, toto vôbec, stojí, koľko? 14 tisíc. Takže podľa mňa za once to watch um, je to fair, 20 tisíc, hej, bez betečky, ako podľa mňa sa to dá podľa mňa to, to není zlé, hej, lebo ako aj tak tá karta ako není nejaká použiteľná, ja by som ju ako osobne asi nerobil, fakt musel by dostať ešte minimálne 1-2 informy, aby som si povedal, že vieš čo, OK, teraz už by som ho na to ez asi aj zvážil a možno aj na to ez hej, že proste 68 pace fakt max na ez úplne že max na ez Len potom je tu ďalšia vec a to je tá weak Keby aspoň tú weak mal dobrú, tak OK, poviem si, že vieš čo, dobre, na to EZ by sa dal. Hej, je to taká zvláštna karta, lebo má všetko mega, okrem staminy, okrem rýchlosti a okrem bigfoot. Ale podľa mňa cenovo ho nacenili v pohode v tej SBCčke. Vyzerá, že už Foodbin tu má nejaké predpoklady 27 tisíc, ale si myslím, že to je ešte veľa. Podľa mňa sa to ustáli na tých 20 až 25 tisíc max, čo je podľa mňa v pohode. Mohli to urobiť viac, keby boli proste sráči. Hej, takže... Takže tak, dobre, takže to, to je myslím, že všetko. Um, celkom sa mi akože páči... Um, tento tu koncept, snad toho uvidíme viac, na tu budú nejaké lepšie odmeny v budúcnosti a niečo zaujímavejšie, takže hovorím, ak to chápem správne, tak proste pro... Počkaj, počkaj. Pro získanie nároku na odmeny dokončite alespoň jeden úkol v rámci tímové bla, bla, bla nie je to tam vidieť. Takže ak to plus získate ten nárok na odmeny. Dobre, tak teraz asi to je fakt tak, že po jednoducho ten, kto skončí prvý, tak dostane aj 7,5 kapek, keď splnil aspoň jeden objektív. Ak budete druhý, tak možno nedostanete nič. I don't know, nie som si istý. Tak som to asi pochopil. Dajte vedieť tak, keď, keď vy máte nejaké lepšie pochopenie na toto. Tak si myslím, že to asi bude, takže uvidíme. Takže naše znie je to tu. Ok, zaujímavé. Dobre. To bude všetko ľudia dnešnému kontentu. Ak sa vám video páčilo, zanechaj like, napíš mi do komentárov, či budeš robiť toho chamesa, či sa ti, čo, čo si myslíš o dnešnom kontente celkovo. A tak, takže nezabudni zanechať ten odber a zapni sa odfíjať pre viac podobného kontentu. Nech sme čo najskôr na 9000 a čo najskôr aj na 10 tisíc subs a ak, sa na ak ma na to podporiť, môžeš sa stať členom kanálu, strašne mi tlačítka pripojiť sa dole pod videom. Vidíme sa dneska asi na hlavnom kanáli ešte na streame z Pego Openingu a, a tak, takže ja s vami lúčim. Čaute.